Maxalarm predstavuje Light Switch bezdrôtový dotykový vypínač od Ajaxu. Na inštaláciu vypínača nie je potrebný neutrálny vodič. Dá sa použiť namiesto akéhokoľvek vypínača bez nutnosti výmeny pôvodnej kabeláže. K dispozícii v 2-, 3- a 4-rámikovom prevedení. Light Switch je vyhotovený až v 8 farbách a v 6 druhoch prevedenia. Jednopólový, chodbový, krížový, lustrový, dvojitý schodišťový a stmievač. Dá sa použiť v obvodoch so žiarovkami s odberom od 5 do 600 W. Zariadenie je možné ovládať aj bez priameho dotyku. Samozrejmosťou je aj ovládanie prostredníctvom mobilnej aplikácie. Light Switch je súčasťou automatizačných scenárov, ktoré zaisťujú ešte väčší používateľský komfort. K dispozícii sú aj notifikácie o stave zariadenia. Teda, ak máte záujem. Predovšetkým v noci oceníte podsvietenie zariadenia spolu s timerom pre zábudlivých. Light Switch disponuje spoľahlivou rádiovou komunikáciou až na vzdialenosť 1100 metrov. Bezpečnosť a pohodlie jedným dotykom, to je Light Switch od Ajaxu. Kúpite na maxalarm.sk.